Vítam vás, Danko je pri videu, kde natáčam Minecraft Pocket Edition. Vytvoríme si nový svet. No, aký dáme názov? Začiatok konca. Začiatok konca hodna. Tam sú obýval od Infinite, nesnášam tam tú veľkú travu, pane. Už mám z toho migrénu, no. Ja. Není to škaredý svet, ale ani pekný moc. Som jak púštne opice. Aké biele, alebo hnedé, biele, hnedé, biele, hnedé, biele, hnedé, no ktoré dojde, idem na hnedé. Dve. Pokrok, dve dreva. Keď chcete, na budúce video bude natočené a keď chcete na serveri budem natáčať, alebo za s mojou sestrou, alebo s kamošom. No, prepáčte, potreboval som ísť na záchod. Počkaj, som to pretočil, ale nevadí. Pokračujeme ďalej. Mám už 21 dreva. 30 stačí nazbierať. Tam nedočiahnem, som maličký. Maličký. Maličký som, pusti pasiem, som čuvábí som, a sa časiem. Som čuvábí som, a sa časiem. Ok, čiže pustíme sa znova do hry. Alvin a Čikmankovia. Bože, chcem ísť na to do kina. Ja si zajtra pôjdem. Máme 30 dreva. Jeseničky, potom si zasadíme stromčeky. Ovsa, kam ideš, ovsa, ja ťa musím zabiť, ovsa. Prepáč, ovsa, ja som za to nemohol. Ovsa, pracujem si. Inak toto video natáčam cez apku Mobizen. Pre tých, ktorí chcú natáčať videa na mobile, na tablete, či s niečím, čo má platformu Android, odporúčujem túto apku. Svinia. To bola koza. Nie, vieš si srandu. Toto video bude mať iba 5 minút. Toto je 4. minúta. Čiže album. Začneme stavať dom. Taký bunker.
Ešte to troška dostávam. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Pre tých, ktorí sa páči môj kanál, môžete dať odber. Ďakujem. Čaute. Tak čaute. Lúči sa s vami Dankuje. Čaute.